Vyhlásenie víťaza ankety Typo športovec mesiaca sa blíži. September priniesol celkové prvenstvo slalomára Slavkovského vo svetovom pohári, úspechy strelkyne Rehach Štefečekovej, ktorá sa stala majsterkou sveta v trape a spolu s vicemajstrom sveta Vargom aj v mixe. Sledujte, kto je náš športovcom mesiaca. Typo športovec mesiaca september už pondelok po 20:20 na Jojke. Túto reláciu vám prináša Typos.